So today I would like to kind of talk about the framework of the Buddha's teaching. And this is one of the sometimes few things that the different Buddhist traditions have in common. Dneska by som chcel hovoriť o tom rámci Buddhovho učenia a to je jedna z vecí, ktorú viaceré tradície učenia majú spoločnú. And this is what in Buddhism is called the so-called Four Noble Truths. A to sú tzv. Štyri ušlachtilé pravdy. Arya Satcha. And sometimes it is also transported as not truth but task. Niekedy sa to prekladá aj nie ako pravda, ale ako úloha. Because in his first discourse the Buddha was at least this is how we got it from the discourses, that he would present his Four Noble Truths and ask that they should be not just intellectually understood. Lebo aspoň takto rozumieme z tých Buddhových rozpráv, že keď prezentoval alebo keď rozprával o týchto štyroch ušľachtilých pravdách, tak potom požadoval, aby boli nie len intelektuálne pochopené. So, but rather to see it as a task to penetrate them or realize them. Ale aby to bolo niečo, čo si máme uvedomiť, s čím máme preniknúť. So I will more accurately to each of the four tasks say what is the task that the Buddha gave. Takže povieme si detailnejšie ku každej, čo je to tá úloha, ktorú nám Buddha dal. So let us start very superficially and then go level by level less superficially. Takže začneme tak povrchovo a potom sa postupne budeme prehlbovať do ďalších vrstiev. So the Buddha would say there is suffering. Takže Buddha hovoril, že existuje utrpenie. There is a cause for suffering. Existuje príčina If the utrpenia. cause is removed, this is the end of suffering. Ak odstránime príčinu utrpenia, tak to znamená ukončenie utrpenia. And there is a prescription for removing the cause. A on dal nám určitý predpis, ako môžeme odstrániť tú príčinu. So that's the medicine. To je ten liek. This is why also Buddha had been compared to a doctor, because at that time it was exactly this way of thinking. If there is a sickness, there must be a cause, and if one can cure the cause, then one is cured from the sickness, and it needs a certain prescription to remove the cause. A to je aj prečo sa Buddha vo svojom čase považoval za doktora, lebo vtedy sa vlastne zmýšľalo tak, že keď je niekto chorý, tak tá choroba má nejakú príčinu a keď odstránime tú príčinu, tak sa vlastne ten človek vylieči. Čiže odstránenie tej príčiny je liekom tej choroby a tam potrebujeme ten predpis toho lieku. So first noble truth is called there is dukkha. That's the Pali word. Takže prvá ušľachtilá pravda je, že existuje dukkha, to je pálijské slovo. This usually is translated as suffering. Ktoré sa zvyčajne prekladá ako utrpenie. And this is why people say, well, Buddhism is kind of negative. A preto mnohí ľudia hovoria, že buddhizmus je taký negatívny Pessimistic. alebo pesimistický. Speaking only of suffering. Že hovorí iba o utrpení. But if we look more closely to the term dukkha, it is not just meaning suffering. It's just that in English and probably in Slovak and also in German we don't have a word that is comprising all the meanings of the word dukkha.
Ale keď sa pozrieme hlbšie alebo bližšie na to slovo duka, tak vlastne ten význam nie je len to utrpenie, ale v angličtine a zrejme ani v slovenčine, ani v nemčine nemáme jedno slovo, ktoré by vystihovalo celý ten význam slova duka. So one linguistic interpretation of dukkha is du means bad, heavy, bad. Takže jeden z takých jazykových, lingvistických výkladov duka je, že du znamená zlý, ťaživý, ťažký. And ka means, if you have a wheel, it has, I don't know the English word, the axle or something. The X of the wheel. Yeah, axle of the wheel. Ka znamená vlastne os. Keď máme kolo, tak os toho kola, kolesa. And so it is said, well, that could mean bad wheel of the axle. Bad axis of the wheel. Yeah, bad axis of the wheel. Takže mohlo by to znamenať ako by nejaká zlá os toho kolesa. So when the wheel of the when the axle of the wheel is not proper, then it will not be a smooth ride. A keď tá os toho kolesa nie je taká, ako má byť, tak tá jazda nebude hladká. It might be a bumpy ride. Bude to pravdepodobne taká rozhrkotaná cesta. Anyway, so but there is also a more accurate definition given by the Buddha regarding dukkha. Ale je aj taká presnejšia potom definícia dukkha, ktorú dal samotný Buddha. Well, there is one stock phrase you find in the texts all the time. Birth is dukkha. Jedna taká fráza, ktorú nájdete vo všetkých textoch, znie, že narodenie je utrpenie. Old age is dukkha. Alebo teda dukkha. A staroba je dukkha. Dying is dukkha. Umieranie je dukkha. Being together with unpleasant people is dukkha. Prebývanie s nepríjemnými ľuďmi je dukkha. Or being united with what one doesn't like is dukkha. And then being separated from the liked is dukkha. Alebo prepojenie s tým, čo nemáme radi, je dukkha, a odlúčenie od toho, čo máme radi, je tiež dukkha. Not reaching what one wants is dukkha. Not reaching. Yeah. Nedosiahnutie toho, čo chceme, je dukkha. And then it says, in short, the 5 aggregates of clinging are dukkha. A potom aj tých 5 agregátov pripútanosti je dukkha. We have been talking about them, that they are changing, that we can't control them. O tých sme už hovorili, že sa menia, že ich nemôžeme ovládať. And exactly these two things can be a subtle cause for dukkha. A práve tieto dva aspekty môžu byť tou veľmi jemnou príčinou dukkha. On other occasions we find 3 terms that make up the term dukkha. Pri inej príležitosti nachádzame 3 slová, ktoré definujú dukkha. And the first is the so-called dukkha. Prvé je dukkha. And this by now every meditator should have experienced. A to už ste doteraz, alebo každý z vás to už doteraz asi zažil. Physical pain. To môže byť fyzická bolesť, mentálna bolesť, emotional pain, emocionálna bolesť. But also in the world we read about it or often see it, hunger, war and so on. Alebo aj také tie javy, ktoré vidíme vo svete ako hlad, utrpenie, o ktorých čítame alebo počujeme, alebo vojna. But here it's about direct experience, and we might at times experience it as pains that we can't let go away and so on. Ale tu sa bavíme o priamom zážitku a teda niekedy zažívame napríklad nejakú bolesť, ktorej sa nevieme zbaviť a podobne. So, but that's of course not all the time. There is also sukha, which is called
pleasant experience. Ale toto sa nedeje stále. Samozrejme sú tam aj momenty, kedy je ten zážitok príjemný. And we even sometimes, when experiencing, for example, pain, would not see the cause for it in ourselves or as seeing it as something universal, but we would blame, for example, the schedule. A niekedy, keď zažívame tú bolesť, tak nevidíme, že príčina tej bolesti je v nás, alebo je nejaká taká univerzálna, ale obviňujeme niečo, napríklad program, we say, well, one could do meditation in movement, then we don't have pain. Alebo si povieme, že keby sme robili tú meditáciu v pohybe, tak by nás to nebolelo. But here it is said in some commentary texts that the dukkha, this painful dukkha, is concealed by changing posture. Concealed, like hidden, yeah. Ale v niektorých komentároch sa hovorí, že táto bolestivá dukkha je práve ukrytá alebo skrytá tým, keď zmeníme pozíciu. There is a meditation center in Thailand. I haven't been there, but a friend has been there. And there the instruction is one should meditate in the so-called four postures, which is sitting, standing, walking and lying down. A v jednom thajskom meditačnom centre, v ktorom bol nejaký môj priateľ, sa hovorí, že by sme mali meditovať v 4 pozíciách, čiže v sede, stojí, v lahu, sitting, standing, lie down and walking, a v chôdzi. But there is no given time of how long one should sit, stand and so on. Ale nie sú určené časy, ktoré máme stráviť v jednotlivých pozíciách. As long as you can. Takže máte tam byť tak dlho, ako dokážete. So this friend who was there said, well, we would sit first. A tento kamarát, ktorý tam bol, tak povedal, najskôr sme teda sedeli. And at some point pains arise and he was so happy and looking forward that he could stand for a while. A potom, keď dorazila nejaká bolesť, tak bol celý šťastný, že sa môže na chvíľu postaviť. Oh, finally standing, no knee pain anymore, just standing. Oh. Tak stál a tešil sa, že žiadna bolesť, super, stojím. Then after some time, some pain in the back arising, and think, I should move. A po čase sa objavila nejaká bolesť v krížoch, tak zase tam prišiel pocit. Walking meditation, that's the thing, walking. Tak si povedal, tá chôdza táto spraví. But then there was no limit to walking, but just walk as long as you can. A nebol tam žiadne časové obmedzenie tej chôdze, takže len kráčajte, koľko after some vládzete. time, there was all kind of pains arising in the walking. A po čase rôzne bolesti sa objavili aj pri tej meditácii v chôdzi. Then he thought, oh, finally, lying down, that's the thing. A tak si pomyslel, keď si lahnem, to bude ono, to bude to super. But then when he was lying down, it was very pleasant for a while, but one should just lie, not move, just be aware in lying. And then after, I don't know, an hour or so, it started paining in lying. Tak si lahol a najskôr to bolo príjemné, ale samozrejme počase, lebo pri tej meditácii v lahu len ležíte, nesmiete sa pohnúť, máte ležať a uvedomovať si to ležanie, tak po nejakej hodine sa objavila bolesť aj v lahu. Then he was looking forward for sitting. A tak sa znovu tešil na sedenie. So goes this circle. So takže bol to it taký means kruh. that having a body, it is intrinsic that there are pleasant sensations but also unpleasant sensations, and usually when we are not mindful, we are moving automatically, often just to escape unpleasant sensations. Ale na čo to poukazuje, že je to, že tým, že sme v tele, tak s tým automaticky prichádza
prichádzajú príjemné aj nepríjemné vnemy a ak nie sme dostatočne všímaví, tak automaticky chceme uniknúť tým nepríjemným. But what is even more dukkha, usually people say, is not the physical sensations when they are painful, but the mental pains. Ale čo je ešte viac dukkha, ako hovoria ľudia, sú nie tie fyzické bolesti, ale tie mentálne We bolesti. all know some of them. A každý z nás to trošku pozná. Okay. So that is dukkha. Takže to je dukkha. And Buddha says the task of this first noble truth is to penetrate it. A Buddha povedal, že tou úlohou v prípade tejto prvej ušlachtilej pravdy je preniknúť do toho. So not to circumambulate around. Nechodiť okolo, ale ísť do. So there is Ajahn Mun of the Thai forest tradition, a quote. Mám k tomu taký citát od Ajahn Mun z thajskej lesnej tradície. Those who want to get free from dukkha, yet are afraid of dukkha that arises within them. Tí, ktorí sa chcú oslobodiť od dukkha, ale sa toho dukkha, ktoré v nich vyvstáva, boja. And so refuse to investigate it. A tak ho odmietajú skúmať. Will never be able to get free from dukkha. Sa od dukkha nikdy neoslobodia. The way to nibbana depends on the truth of dukkha and the cause of dukkha. Cesta k nibbáne závisí od the way to nibbana depends. On the truth of dukkha. Závisí na pravde dukkha and the a na cause príčine dukkha. Of dukkha as the means of going forward on the path. Ktoré sú prostriedkami toho, ako sa posúvať vpred na tej ceste. All of the awakened ones have reached that by means of the Four Noble Truths. A všetci tí prebudení ten stav dosiahli zvládnutím tých štyroch ušlachtilých práv. Not one of them failed to pass completely through the Four Noble Truths. Ani jeden z nich nezlyhal v tom zvládnutí alebo spracovaní tých štyroch ušlachtilých práv. See, the point is to make it more easy to understand. Aby to bolo ľahšie pochopiteľné. When there is suffering, we often blame someone, something outside. Keď zažívame utrpenie, tak často obviňujeme niekoho alebo niečo zvonku mimo nás. Sure, much could be done better in life. Samozrejme, že mnoho vecí sa dá robiť v živote inak a lepšie. And people could be definitely more developed. Ľudia by mohli byť viac rozvinutí, to bez debaty. But and so quite some suffering is arising. A teda samozrejme, že nejaké utrpenie vzniká. But we cannot completely change the world. Ale nemôžeme úplne ten svet zmeniť. And we ourselves might also be a cause for suffering. A my sami tiež môžeme byť jednou z príčin utrpenia. We are also not perfect. Lebo tiež nie sme dokonali. And also conditions outside may not be always perfect. A ani tie vonkajšie podmienky nemusia byť vždycky dokonalé. And one might think that it will always go just in the direction of more and more comfort and more security and more ease. A možno si myslíme, že by to vždycky malo smerovať k väčšiemu komfortu, k väčšej ľahkosti, k väčšiemu pocitu bezpečia. This is not how life in the world is and never was. Ale takto život a svet nefunguje, ani nikdy nefungoval. It's going up and down. A vždycky to ide aj hore, aj dole. It's expanding and shrinking. It's always in a polarity. Vždycky sa to rozširuje a potom znovu sťahuje, čiže vždy sú tam prítomné tie polarity.
So we are often very quick in blaming and seeking the source of suffering outside. Takže častokrát veľmi rýchlo podliehame tomu obviňovaniu toho vonkajšieho a hľadaniu tej príčiny utrpenia vonku. The Buddha would say that the cause of suffering is clinging. A Buddha hovorí, že príčinou utrpenia je to lipnutie, pripútanosť. So it is in our heart. A to je v našom srdci. It is having wrong expectations which do not conform with reality. Znamená to, že vlastne mať nesprávne očakávania, ktoré nezodpovedajú realite. And these wrong expectations can be on many levels and also very subtle levels. A tieto nesprávne očakávania sa môžu vyskytovať na mnohých úrovniach, aj veľmi jemných. And it's just looking through these wrong expectations and seeing reality and accepting reality, there can be a letting go. A len tým, že prehliadneme tieto nesprávne očakávania a uvidíme realitu a príjmeme ju taká, aká je, tak vtedy to môžeme pustiť. This is often misinterpreted in the way that one would be completely passive, one would let people do whatever they want, that the whole world goes downhill because we're just accepting everything. A toto sa častokrát nesprávne interpretuje, ako že to znamená byť totálne pasívny, nechať všetkých ľudí robiť si čo chcú a že celý svet pôjde potom do keľu, lebo nikto nebude nič robiť. But that's not the case. It's more about looking through wrong expectations we have. Ale to nie je tak. Je to skôr o tom naozaj prezretí tých nesprávnych očakávaní, ktoré máme. For example, I had I'm going to different meditation centers and teaching here and there. Napríklad ja chodievam do rôznych meditačných centier a vyučujem tu, tam a hoci kde. And different meditation centers have different styles and they have different management. A jednotlivé meditačné centra majú každé svoj vlastný štýl a každé má svojich manažérov. And some 20 years ago or so, there was one meditation center where I really had difficulty with the person managing it. A tak pred takými 20 rokmi jedno to meditačné centrum, ktoré som navštevoval, tak tam som mal celkom problém s tým manažérom. So thought, well, could be difficult person in metta. Mohol to byť adept na človeka problematického pri metameditácii. We might have such relationships at work and so on. Môžeme mať takýchto ľudí alebo takéto vzťahy v práci a podobne. And there was this expectation how this person should be and how this person should act like. A mal som teda isté očakávania, ako tento človek by sa mal správať, aký by mal byť. But this expectation didn't conform with the reality. Ale vlastne tá realita nenaplňala tieto moje očakávania. So the suffering that created, I would blame on the person. Takže to utrpenie, ktoré na základe toho vzniklo, z toho utrpenia som ja obviňoval toho človeka. Until I saw, well, this person is like that. And there are more facets to the person, there are also good sides to the person. Až kým som neuvidel, že aha, tento človek je takýto a má viacero charakteristik, viacero stránok, aj dobrých. And also metta meditation was giving some support. A taktiež aj metameditácia ma podporila do istej miery v tom. And so the relationship changed. A ten vzťah sa zmenil. I didn't expect a person anymore to be different. Prestal som očakávať, aby ten človek bol iný. And so the suffering that there was created, it was not there. A to utrpenie, ktoré tam predtým vzniklo, pomaličky vymizlo. Sometimes I even could smile. You could smile at him. Niekedy som sa mohol aj usmiať na toho človeka.
So here very clearly there was an expectation and this didn't conform to reality. Takže tuto to bolo zreteľne o tých očakávaniach, ktoré nezodpovedali realite. And then blaming the outside is also creating a certain relationship which is one of blame. A potom, keď obviňujeme z toho utrpenia ten vonkajší svet, tak to tiež vytvára určitý vzťah, teda vzťah obviňovania. But when this kind of expectation fell away, and rather seeing reality, and reality means also seeing from different angles, not just the angle where I'm criticizing. Ale keď som potom tie očakávania pustil a uvidel som tú realitu, a uvidieť tú realitu znamená uvidieť ju z viacerých pohľadov, nielen z toho jedného. Then this is a view that is less egocentric and less colored by like and dislike. Tak potom sa dopracujete k pohľadu, ktorý je menej egocentrický a menej zafarbený tým, čo mám rád a nemám rád. And so that can really change also a relationship. A potom naozaj môže dôjsť aj k zmene toho vzťahu. And so that there is this self-created suffering not there. A potom to utrpenie, ktoré sme si vlastne sami vytvorili týmto spôsobom, tam už nie je. So the second kind of dukkha is we had the dukkha. This is the painful sensations, the painful emotions. Takže ďalší druh toho dukkha, toto teda bolo to dukkha, čiže tie bolestivé vnemy, bolestivé emócie. And the second kind of dukkha is the viparinama dukkha. A druhý typ dukkha je viparinama dukkha. That means it changes name. To znamená, že mení meno. Okay, and this has to do with the dukkha of change. A to súvisí s dukkha zo zmeny. So, because whatever we experience, it changes. Pretože čokoľvek zažívame, tak sa mení. Buddha calls it an universal characteristic that phenomena are undergoing change. Buddha toto nazýval ako takou univerzálnou charakteristikou, že javy podliehajú zmene. So the fact that whatever experience there is, it is changing, means that we can't grasp it. A ten fakt, že akýkoľvek zážitok, ktorý zažívame, sa mení, znamená, že ho nemôžeme uchopiť. So we might have these moments of satisfaction. Takže môžeme zažívať určité momenty uspokojenia, but it's not forever. Ale nebude to navždy. There might be this wonderful sunset, but it's just for a few moments. Ako nejaký nádherný západ slnka, ktorý tiež trvá len pár chvíľ. We had probably experiences in the meditation where it were really pleasant or really uplifting, but at some point they were changing or ending. Pravdepodobne ste zažili aj počas meditácie už také veľmi príjemné, pozdvihujúce momenty, ale aj tie sa potom zmenili alebo zmizli. Some meditators then would think, oh, I did something wrong. Niektorí meditujúci to potom vyhodnotia, že asi som urobil niečo zle. No, you don't do something wrong. It has to change. Nie je to o tom, že by ste urobili niečo zlé, ale tá prírodzenosť je tá, že sa to musí zmeniť. And in Vipassana meditation we exactly work on continuous mindfulness to see how all these processes are flowing and changing.
A práve v tejto meditácii vipassana my sa snažíme dosiahnuť tú nepretržitú všímavosť, aby sme uvideli, ako sa všetky tie jednotlivé procesy menia. So we might find out how we are constantly running after pleasant experience. A môžeme potom zistiť, že neustále sa vlastne naháňame za príjemnými zážitkami. Then get it, chew on it, and then it's fading away. A potom ich dosiahneme, zažijeme a držíme sa ich, alebo chvíľu ich prežúvame a potom oni zmiznú, vyblednú. So then running after another one. A my zase bežíme za ďalším. Even if we always get pleasant experience, it kind of remains some unsatisfactory taste because it's not lasting. A hoci sa nám možno darí zažívať takýmto spôsobom tie príjemné zážitky, stále niekde na pozadí je taký pocit jemnej nespokojnosti, pretože to nezotrváva, to príjemné netrvá. It is because of this that another translation that rather points to this aspect of dukkha is unsatisfactoriness. A v súvislosti s týmto alebo na tento aspekt práve poukazuje ďalší preklad dukkha a to je neuspokojivosť. So that sensual experience cannot lasting be satisfying. Takže tie zmyslové zážitky vlastne nemôžu trvať a dlhodobo a nemôžu byť uspokojivé. Or also any kind of mental states and experience cannot lasting be satisfying because they change. A takisto aj mentálne stavy, ktoré človek zažíva, nemôžu byť uspokojivé, lebo netrvajú. So this is sometimes very subtle, but with more and more sensitivity and awareness we can get more and more idea about it. Takže toto je niekedy naozaj veľmi jemné, ale keď si zvyšujeme svoju citlivosť a uvedomenie, tak to môžeme viac pochopiť. It's said that it's very important to really also penetrate this truth of this universal truth of change. Takže je aj veľmi dôležité preniknúť do tej univerzálnej pravdy zmeny. And the grasping of something that is changing. A uchopenia niečoho, čo sa neustále mení. And the suffering that arises from this grasping when something is changing. A taktiež toho utrpenia, ktoré vzniká, keď sa pokúšame uchopiť niečo, čo sa mení. So that's the pain of grasping. Je to tá bolesť toho zrozovretia, že to chceme And it's držať. important with mindfulness to get aware of any pain of grasping. A so všímavosťou je dôležité vlastne si uvedomiť túto bolesť z toho zachytenia alebo z toho, že to chceme držať. This pain of grasping can arise also in the practice when we have some pleasant experience and it fades away. A táto bolesť z toho, že chceme niečo držať, môže vzniknúť aj pri meditácii, keď zažívame nejaký príjemný moment, ktorý potom odplynie. But the pain of grasping also can arise when we have a view of ourselves and then we look more closely and more deeply and are aware that this view is not correct. A takisto táto bolesť môže vzniknúť aj vtedy, keď máme o sebe určitú predstavu, určitý pohľad na seba a potom zrazu vidíme, že tento pohľad nie je úplne správny. Or just superficial. Alebo že je len taký povrchový. And so I don't have it here, but there's a poem. Oh, I would love to have it here. Nemám to tu zo sebou, škoda, bolo by to super. Je taká báseň, ktorá o tom pojednáva. Where it says, it's about mindfulness. Je to báseň o všímavosti. And there is just one passage where it says, it's like a homage to mindfulness. Je to ako taká podsta všímavosti a jedna pasáž hovorí And this allowing quality of mindfulness, it allows all the escapades of the mind and can be with it without judging it. Že tá
kvalita tej všímavosti, ktorá umožňuje všetky možné stavy a eskapády tej mysle a je len s nimi prítomná. And then it says, and mindfulness is a thief. A potom hovorí tá báseň a všímavosť je zlodej. It takes away all these assumptions you have had about yourself, about the world. Lebo vás okradne o všetky tie predpoklady a domnenky, ktoré ste mali o sebe samom a o svete. I remember my first retreat. I was in Sri Lanka for 3 months in a retreat. 2 months in one center, 1 month in another. Pamätám si na svoj prvý zásed na Sri Lanke, kde som bol na 3 mesiace, 2 mesiace v jednom centre a mesiac v druhom. And on that day where I changed from one to another, I went to Kandy, which is a town in central Sri Lanka. And there's a lake and I just would walk around this lake. A v ten deň, kedy som menil tieto centra, tak som išiel do Kandy, čo je také mesto na Sri Lanke a je tam jazero a prechádzal som sa okolo toho jazera. And I reflected about my experiences I had in these 2 months of in this relatively relaxed meditation center. A rozmýšľal som o tých zážitkoch, ktoré som zažil počas tých 2 mesiacov v tomto relatívne uvoľnenom pohodovom meditačnom centre. And then I found out there's so much what I thought of who I am, how I am, and so on, what I am. This all has kind of, a lot of it has disappeared and I could look more accurately. And it was not always just pleasant. A uvedomil som si, ako veľa z toho, čo som si predtým myslel o tom, kto som, čo som, aký som, sa vlastne tak zmizlo a videl som viac pravdivejšie, kto som, alebo ako to je a nebolo to vždy úplne príjemné. And knowing that and having seen that gave me more responsibility. A tým, že som to uvidel, že som si to uvedomil, tak mi to dodalo viac zodpovednosti. So I thought, I wish I would have never gone there. to the meditation center. Yeah. Tak som si, a pomyslel som si, keď by som tam nikdy nebol býval, chodil do toho meditačného centra. I wish I could all of this forget and go back to pleasant ignorance. A keď by som mohol zabudnúť na toto všetko a vrátiť sa späť do stavu sladkej nevedomosti. But that was not possible. Ale to už sa nedalo. So better go further. Tak som si povedal, že bude lepšie pokračovať, ísť vpred. So I thought, well, one should write a warning to people who go for vipassana meditation. A tak som si hovoril, že mali by varovať tých ľudí, čo sa chystajú na zásady vipassana. Mindfulness may rob one about old cherished beliefs. Lebo tá všímavosť nás naozaj môže okradnúť o tie staré predstavy, ktoré sme si tak hýčkali. But at the end it is usually rather a relief. Ale nakoniec je to zvyčajne taká úľava. And so much it also works on developing the wholesomeness of the heart and mind. A taktiež to vlastne pracuje na tom rozvíjaní prospešných stavov srdca a mysle. Development of kindness, development of mindfulness, development of wisdom, development of compassion, development of patience. A rozvíja sa s tým láskavosť, všímavosť, múdrosť, súcit, trpezlivosť. Inner balance. Vnútorná rovnováha. Tools how to deal when we lost the balance. A získame nástroje, s ktorými môžeme pracovať, keď strátime rovnováhu. Knowing ourselves better and knowing better how we create our suffering ourselves.
a umožní nám to spoznať samých seba lepšie a aj spoznať, ako sami vytvárame to utrpenie. So in this sense, well, it is a kind of disillusionment going on, but on the other hand, is also a richness gained. Takže na jednej strane áno, strácame tie ilúzie, ale na druhej strane nás to obohacuje. So this viparinama dukkha means the dukkha of change, and so that experience made even completely pleasant cannot be forever. Takže táto viparinama dukkha je dukkha zmeny a znamená, že akékoľvek zážitky, aj tie úplne príjemné, nemôžu trvať večne. This is a quote by Joseph Goldstein that I really love. Mám tu jeden citát od Josefa Goldsteina, ktorý mám veľmi rád. To acknowledge the impossibility of satisfactoriness as a fact. Aby sme uznali nemožnosť uspokojenia ako fakt. So, to acknowledge the impossibility of satisfactoriness as a fact is the key to wisdom and compassion. Čiže uznať nemožnosť uspokojenia je kľúčom k múdrosti a compassion, súcitu. Wisdom and compassion. Awareness of suffering ignites a fire in us. Uvedomenie si utrpenia v nás zapaluje oheň. The motivation to awaken. A motiváciu prebudiť sa. A fire that can overcome all difficulties. Oheň, ktorý môže prekonať všetky ťažkosti. There is still a third kind of dukkha. A potom je ešte tretí typ dukkha. Which is a very subtle one. Ten je veľmi jemný. And it's called sankhara dukkha. Nazýva sa sankhara dukkha. It's the dukkha of that things are composed and cannot exist on its own. Je to dukkha spôsobené tým, že veci sú zložené z určitých častí a nemôžu existovať same o sebe. And also that it cannot be permanently supported. A že nemôžu byť navždy podporované. There is one example that I would like to read by Venerable Sujato. Je tu jeden príklad od ctihodného Sujata. He gives the example of eating ice cream. So now it gets interesting. Popisuje to na príklade jedenia zmrzliny. Father explained the three kinds of dukkha. Think about eating ice cream. Keď chcete ďalej vysvetliť tri typy dukkha, predstavte si alebo pomyslite si na jedenie zmrzliny. Delicious, right? Je to chutné, tak? Eating ice cream is pleasant and causes pleasant feelings. Keď jeme zmrzlinu, je to príjemné, spôsobuje to príjemné pocity. But of course, if you eat 6 or 7 of them, you get a sore tummy. Ale ak zjete 6 alebo 7 tých zmrzlín, tak vás začne bolieť brucho. This is dukkha dukkha. To znamená dukkha dukkha. The inherently painful feelings. A ten vnútorný bolestivý pocit. However, what of the second ice cream? This is not painful at all. Ale keď zjeme len druhú zmrzlinu, to ešte nie je bolestivé. But still it's not quite as pleasant as the first one. Ale už to ani nie je také príjemné ako tá prvá.
The pleasant feelings are a little less intense. Tie príjemné pocity sú menej intenzívne. They cannot be maintained unchangingly, Nemôžeme ich udržať bez zmeny, but must always be worked on, varied, adjusted, so that you can even keep close to the initial pleasure. ale musíme na nich stále pracovať a prispôsobovať ich, aby sme nejakým spôsobom udržali ten počiatočný príjemný pocit. This is viparinama dukkha, the suffering of deterioration. Toto je viparinama dukkha, čiže utrpenie vznikajúce na základe toho, že sa všetko mení, rozklada. Finally, what of the first one? A potom, čo tá prvá? That is pure, unalloyed bliss, no pain at all, and no sense of satiation. Tá prvá je jednoducho blaženosť samotná, bez akejkoľvek bolesti. Just a blessed burst of pleasure. Je to len taký ďakujem. Je to taký výbuch blaženosti. That's not so important to be so accurate. But still, no matter how pleasant it is never as good as nibbana. Ale aj keď akokoľvek príjemné to je, nikdy to nie je také dobré ako nibbana. It is still suffering because the unavoidable unpeacefulness of conditioned things. Je to stále... Say it again, please. It is still suffering because of the unavoidable unpeacefulness of conditioned things. Je to stále utrpením, pretože sa nedá vyhnúť nepokoju. This is sankhara dukkha. To som nezachytila. I think this is something which is not so easy to understand. Absolutely. Okay. A to posledné bolo teda tá sankhara dukkha, je to niečo, čo sa nedá úplne ľahko porozumieť. Okay, we have spoken a bit about this term dukkha as suffering, as unsatisfactoriness. Takže hovorili sme o tom pojme dukkha, čiže je to nejaké utrpenie, neuspokojivosť. And we leave the third out. A to tretie vynecháme. But that's already enough. Ale aj tak je to už dostačujúce. Okay. So the Buddha would say the cause of dukkha is not outside, the world is as it is, but it is inside, it is having wrong expectations. Takže Buddha hovorí, že tá príčina utrpenia alebo príčina dukkha nie je v tom vonkajšom svete, lebo ten je taký, aký je, ale pramení to v tých našich očakávaniach. And he would say wrong expectations is, for example, to expect something to be permanent when it's not permanent. A čo to znamená, tie nesprávne očakávania? Znamená to napríklad očakávať, že niečo, čo nie je trvalé, bude trvalé. To expect something to be permanently satisfying when it can't satisfy permanently. Alebo očakávať, že niečo bude navždy uspokojivé, keď to nemôže byť navždy uspokojivé. Or to expect that we have utmost control about whatever happens in this body and mind, but we don't have. Alebo očakávať, že máme úplnú kontrolu nad tým, čo sa deje v našom tele a mysli, keď to tak nie je, keď ju nemáme. Yeah. And so mindfulness and the wisdom arising from it is a thief, because it's exactly robbing us of these assumptions. A preto tá múdrosť alebo všímavosť a múdrosť, ktorá na základe nej vzniká, je zlodej, lebo nás okradne o tieto domnenky. And not by thinking, but by really observing closely. Ale nie len tým, že si to uvedomíme myšlienkovo, ale tým, že to naozaj zblízka uvidíme. And this is what is called intuitive insight. A toto nazývame intuitívny vhľad. So the Venerable Mahasi Sayadaw would define it.
Ctihodný Mahasi Sayadaw to definoval. He said, one may intellectually understand impermanence on one hand. Človek môže intelektuálne pochopiť pominuteľnosť na jednej strane, but one's subconscious may cognize it as permanence on the other hand. Ale podvedomie človeka to môže vyhodnotiť ako stále na druhej strane. Or one notes suffering, but thoughts of happiness keep turning up. Alebo si človek označuje alebo všíma utrpenie a pritom sa mu vystávajú šťastné myšlienky. Or one meditates on non-self, but the self remains strong and firm. Alebo človek medituje na neja a pritom ja zostáva silné a pevné. But it's through the repeated observation that these notions gradually get weakened. Ale len opakovaným pozorovaním tieto dojmy pomaličky zoslabnú. And one is then a little bit more in conformity with reality. A človek potom viac uvidí tú skutočnosť. And it's not about intellectual, but it's more about the heart. The heart knows what to expect and what not to expect. A nie je to také intelektuálne poznanie, ale skôr, že to srdce vie, čo očakávať a čo nie. So on many levels the heart might let go. Takže na mnohých úrovniach to srdce môže to potom pustiť. And the Buddha would say the task of the second noble truth, which is the seeing the cause of dukkha. A potom Buddha hovoril, že tá úloha tej druhej ušlachtilej pravdy, ktorou je uvidieť tú príčinu dukkha, which is clinging and wrong delusion or wrong expectation. Ktorou je tá pripútanosť a tie nesprávne očakávania. And the task is it has to be let go of. A tu potom úlohou je to pustiť, vzdať sa toho. So the letting go of clinging. Čiže pustiť tú pripútanosť, lipnutie. But this just happens when the time is ripe. Ale to sa udeje len vtedy, keď dozrie na to čas. Because easily we often say, well, tell a friend some good advice. Let go, just let go. Alebo často radíme svojim kamošom, alebo radíme si navzájom, nechaj to tak, nechaj to byť. But you pusti to. Will know that this often doesn't just work like that. It's not an act of will to let go. Ale viete, že to častokrát nefunguje tak ľahko, že nie je to proste len akt tej vôle, že teraz to pustím a je to. And this is very important to see. We might also in our meditation practice see craving and clinging here and there. A toto je tiež veľmi dôležité uvidieť. Môžeme to aj v tej meditačnej praxi nájsť tú žiadostivosť a pripútanosť tu a tam. And we might think, I should let go. A možno si potom pomyslíme, mal by som to pustiť. But actually it's the wisdom that when the wisdom develops, then letting go happens by itself. Ale v skutočnosti to funguje tak, že keď sa rozvinie dostatočná múdrosť, tak to pustenie sa stane samé od seba. Willpower never will let go. Vôľou to pustenie nikdy nedosiahneme. And it will never be let go of the craving if we can't recognize it in the first place. A nikdy nebudeme schopní tú žiadostivosť zanechať, ak ju najskôr nerozpoznáme. So rather than trying to let go, first see where there is craving. Takže namiesto toho, aby sme sa snažili to už pustiť, zanechať, je lepšie sa sústrediť na to, aby sme uvideli, kde tá žiadostivosť je. Craving to essential experience. Môže to byť žiadostivosť po určitom zážitku. There can be craving to a mental state. Alebo po určitom mentálnom stave. There can be craving to a view. Alebo po určitom názore. Or an idea. Alebo myšlienke.
An idea? Yes. Okay. And a thought? It's kind of the same. It's the same. Or idea could be also názor. So Slovaks have every thought of a Slovak is an idea. No? But it's the same word. It could be the same. There is more possibilities how to translate idea, and it's hard to say just out of this context which one would be the best. Okay. I also don't know which idea I was meaning. It's tricky. Okay. We're speaking mainly about craving on whatsoever. Takže hovorili sme hlavne o žiadostivosti na čomkoľvek, alebo žiadostivosti po čomkoľvek. So what I would like to say is that when we see also craving and actually the pain or the tension of craving, that finally it might let the mind or heart might let go. A taktiež, keď sa nám potom podarí uvidieť tú bolesť alebo to napätie súvisiace s tou žiadostivosťou, tak možno vtedy nakoniec tá myseľ, to srdce sú schopné to pustiť. So sometimes we cannot let go, but we have to let be. Niekedy to nevieme pustiť, tak to musíme nechať byť. And let be with mindfulness. Nechať to byť so všímavosťou. And it might still need some investigation. A možno to bude si vyžadovať ešte bližšie ďalšie skúmanie. So this letting go can happen on different levels. Takže to púšťanie, zanechanie sa môže diať na viacerých úrovniach. The last level is that the heart at some point, when it has investigated all phenomena regarding their universal characteristics, that it even lets go of any phenomena. Tá posledná úroveň je, keď to srdce to preskúmalo dostatočne a uvidelo všetky tie univerzálne charakteristiky, tak potom je vlastne schopné nakoniec pustiť ten daný jav. Take it up again, or will take it up again. A môže sa stať, že znovu to vezme späť, aj sa to stane. But still with a different relationship. Ale už ten vzťah k tomu bude iný. There's a story of a person that is meditating for a long time and thinks, well, now it's time to really have a breakthrough. Je taký príbeh o jednom meditujúcom, ktorý meditoval dlhý čas a potom mal taký pocit, že už teraz by mal prísť ten prelom. Meditate for the ultimate awakening. I would like to meditate for ultimate awakening. Ultimate awakening. A povedal si, že teraz by som chcel meditovať, až kým nedospejem k tomu konečnému prebudeniu. Let me go on this mountain and up there meditate. Takže idem na tú horu a tam budem meditovať. On the way up to the mountain, seemingly wise old man carrying a bundle was coming down. A keď išiel hore na tú horu, tak stretol takého múdro vyzerajúceho starého muža, ktorý schádzal dolu. And there was really some kind of aura about this man. A mal také zvláštne vyžarovanie, tento starý muž. So that he would ask him, well, can you tell me about awakening? Tak ten meditujúci sa ho opýtal, môžete mi povedať niečo o tom prebudení? Going up to the mountain to meditate until I'll be enlightened. Ja sa chystám výjsť hore na tú horu a meditovať, až dokým nedosiahnem osvietenie. The man didn't answer with words. A ten muž mu neodpovedal slovne. He was just holding this bundle in his hand. Bundle? Zväzok. Len držal v ruke ten zväzok dreva. Could also have been a bag where he has his very few things.
that he owns. Alebo batvoštek to mohol byť, kde mal nejaké svoje veci. Well, he didn't have a mobile phone. Nemal tam určite mobil. Tak ho dám na bok. So, and then his answer was just that. A jeho odpoveď bola toto. And then he would take it up again and walk away. A potom to znovu zdvihol a odišiel. That was the instruction. To bola jeho inštrukcia. So, I'm not going to explain it. Nebudem to vysvetľovať. But I think this is an image that for me, for many years, I kept thinking about this instruction. Ale myslím, že je to taký obraz, aspoň pre mňa to bol taký obraz, nad ktorým som mnoho rokov premýšľal nad touto inštrukciou. So he let completely go of the bundle, but then he was taking it up and walking away. Čiže najskôr to úplne pustil, ten batôžok, a potom si ho vzal a išiel ďalej. So just leave this image for your year-long contemplation. Takže zanechám aj vás s týmto obrazom a môžete nad tým rozímať. So the third noble truth, and we won't go farther than that today. A tá tretia ušlachtilá pravda, a to bude posledné, čo budeme dnes spomínať. Is to let go of the cause of suffering, which is craving. Je pustiť tú príčinu utrpenia, ktorou je žiadostivosť. But a kind of letting go. Je to pustenie. Yeah, on the deepest level. Na takej hlbokej úrovni. Or as it has also been described as the non-grasping or non-holding on to whatsoever. Alebo sa to zvykne popisovať aj ako neuchopovanie alebo nedržanie ničoho. To whatsoever. And then we might ask ourselves, well, that seems to be something very far off. A potom si môžeme pomyslieť, to je niečo veľmi vzdialené. But the Buddha describes the medicine. Ale Buddha nám dáva medicínu. Which is the fourth noble truth, that is the path. A to je tá štvrtá ušlachtilá pravda, a to je tá cesta. And walking that path, if you could say like that, it's not about the end of the path, but the path itself is already a path of relieving certain levels of self-made suffering. A to kráčanie po tej ceste nie je o tom dosiahnutí toho konca tej cesty, ale už to kráčanie samotné, respektíve tá cesta samotná prináša úľavu od niektorých utrpení. And developing the wholesome, that is defined as it leads to more peace and for oneself and others. A rozvíjanie toho prospešného taktiež vedie k väčšiemu pokoju. Okay. So this should be the topic of tomorrow. A to bude téma na zajtra. No, I'm a little bit confused today, but now I found the quote and I have to read a quote once more. Okay. And it's about this non-clinging mind to whatsoever. Máme tu ešte jeden citát o tej nepripútanej mysli, alebo nepripútanosti mysle k ničomu. Or maybe better to say a mind or heart that is not driven by like and dislike. Alebo lepšie povedané, je to o mysli a srdci, ktoré nie sú poháňané tým, čo sa páči alebo nepáči. And is this mind that is not affected by like and dislike, that can look really deeply into reality. A
means to see things as they are, not as we like them to be. A tá myseľ, ktorá je oslobodená od toho, alebo nie je ovplyvnená tým, čo sa jej páči alebo nepáči, potom je schopná uvidieť tú realitu taká, aká je. So this is by Sinzin Ming. Takže je to citát od Sinzin Minga. This is a very eminent Chan teacher of the past. Je to učiteľ tradície Chan. And Chan is like Zen in Japan, in China it is Chan. Chan v Číne je podobný ako Zen v Japonsku. The great way is not difficult for those who have no preferences. Tá veľká cesta nie je ťažká pre tých, ktorí nemajú žiadne preferencie. When like and dislike are both absent, everything becomes clear and undisguised. Keď tam nie je prítomné ani to, že sa mi niečo páči, ani to, že sa mi nepáči, tak všetko sa stane jasným. Make the smallest distinction, however, and heaven and earth are set infinitely apart. Ale keď urobíme čo je len najmenšie rozlišovanie, tak nebo a zem budú nekonečne vzdialené. If you wish od to seba. see the truth, then hold no opinions for or against anything. Ak si želáte uvidieť pravdu, tak nemajte žiadny názor alebo nebuďte ani za, ani proti ničomu. To set up what you like against what you dislike is the disease of the mind. Say it again, please. To set up what you like against what you dislike is the disease of the mind. To place what you like against what you dislike. Or to compare. Čiže ako keby porovnávať alebo stavať to, čo mám rád oproti tomu, čo nemám rád, je klam mysle. Yeah. When the deep meaning of things is not understood, keď hlboký význam veci nie je pochopený, the mind's essential is disturbed unnecessarily. Podstata mysli je zbytočne narušená. The way is perfect like vast space. Cesta je dokonalá ako rozsiahly priestor, where nothing is lacking and nothing is in excess. Kde nič nechýba ani nič nie je v nadbytku. Indeed, it is due to our choosing to accept or reject that we do not see the true nature of things. Je to kvôli tomu, že my sa rozhodujeme niečo prijať alebo odmietnúť, že nevidíme potom tú skutočnú podstatu veci. Okay, thank you. So let us sit for a minute. Takže dajme si minútku sedenia.